Anime sezóna zima prešla do februára a ja som si preto pre vás pripravil ďalšie 3 anime. Poďme bez zbytočných kecov na ne. Wonder Egg Priority. Asi najväčšie prekvapenie tejto sezóny. Nič som o tomto anime nevedel, trailery neboli vôbec zaujímavé a o to viac som z anime viac ako paf. A to doslova. Tak nádherná animácia nielen v šialených súbojoch, ale aj v menších chvíľach je až fascinujúca. K tomu temný príbeh, v ktorom sa hrdinovia musia vyrovnať nielen so svojimi démonmi, ale aj s dospelými témami, ako sú samovraždy, mučenie, ponižovanie či šikana. A do toho tie súboje. Wow. Som opäť pohltený anime maniou. So I am Spider, so what? Na toto anime som sa neskutočne tešil, aj keď je to isekaj, lebo mi ho odporúčal asi každý na svete. A áno, som z neho nadšený, ale mám s ním aj jeden obrovský problém. Ale najprv to skvelé. Príbeh o dievčatku, ktoré sa prevtelí po svojej smrti do malinkého pavúčika, je totálny horor, keďže ju chce komplet všetko naokolo zožrať a párkrát si na nej aj pochutnajú. K tomu je hlavná hrdinka poriadne zlaté trtlo a jej popkultúrne monológy sú niekedy zaujímavejšie ako samotné súboje. Ale teraz to katastrofické. Zase tie odporné digitálne potvory, ktoré kazia celú atmosféru až natoľko, že som to skoro s celým anime vzdal. Ale ten príbeh a skvelá hrdinka ma vždy prinútia vrátiť sa. Kemono Jihen. Prvý diel tohto anime ma príjemne odvalil temnou atmosférou, zaujímavými postavami a netvormi. Naozaj brutálny prvý diel ma nadchol a tešil som sa na ten druhý. A tu sa všetko úplne zmenilo. Nechcem moc spoilerovať, ale prišlo mi, ako by bol prvý trailer spravený iba na prvý diel a od druhého dielu sme dostali úplne niečo iné. Síce s tými istými postavami, ale škoda, škoda. Kabane wa tamerawanai. Yue ni tsuyoi.